S faktickou pán Raclansky sa prihlásil ako prvý. Ďakujem pánu Habaníkovi za jeho historický exkurs a aj za prianie všetkého dobrého tým poslancom, ktorí to možno menej chápu alebo sú pomalší v tomto celom príbehu, ktorý ste nám predstavili. Rád by som teda bol, ak mi zodpovedáte na niektoré otázky, keďže ste povedali, že ste za ten uvedený pozemok už raz zaplatili. A je to podľa mňa logická otázka, keďže ste zaň zaplatili, chcem sa opýtať, či dokážete nejakým spôsobom právnym dokladom preukázať toto zaplatenie, respektíve iným dokladom, ktorý by potvrdil tieto vaše vyjadrenia, že sa tak udialo? Nech sa páči. Pán Habaník, už sme udelovali slovo, takže považujeme to teraz ako, že budú nejaké dotazy zo strany poslancov. Ak reálne teda existujú takéto doklady, tak samozrejme pán Habaník má právo a nárok toto žiadať od mesta. Je to kúpna zmluva o kúpe podniku. A figuroval ten pozemok v tej kúpnej zmluve? Ten pozemok tam není, tá jedna tretina. Takže všetky ostatné tam sú, ktoré boli odovzdané do mesta. Len tá jedna tretina není. A my sme kupovali podnik. Preto bola cena vyššia ako účtovná cena. Alebo ako bolo prevedené do toho majetku. Keď som ho prevázal do mesta, som povedal za 30 miliónov, za 50 vzhľadom na situáciu sme to kúpili. To znamená, že logicky tá jedna tretina, v tom čase neurčitá časť toho spoločného dvora, tam bola. Toto je doklad. No, spomínali ste aj prebrací protokol, kde boli vypísané jednoducho nejaké náležitosti, ktoré spadali do tohto pomníku. V tejto zmluve sú všetky parcely, ale nie sú podľa cien. Lebo zmluva bola o kúpe podniku. Znova opakujem. Tá jedna tretina tam není. Všetky ostatné, ktoré tam boli odozdané, tam nie sú. Tam sú. Podľa toho, čo tvrdíte, teda nebol predmetom kúpno-predajnej zmluvy práve tento pozemok a tým pádom. Nebol, lebo sa naň zabudlo. Ale zabudol naň právnik, alebo kto pripravil ten dokument? Predpokladám, že aj vy ste podpisovali zmluvu. Ja som podpisoval. Predajná zmluva je zmluva dvoch strán, to znamená, niekto predáva, niekto kupuje. Ja som. A svojim podpisom jednoducho zaručuje to, že je oboznámený so skutkovým stavom. Ako viete si teraz predstaviť, že by ktokoľvek prišiel a začal si nárokovať napríklad na parcelu prostred námestia na základe toho, že nemá žiaden doklad len z nejakej historickej pamäte? Nevravím tomu, že sa ten pozemok nedá predať, ale predať my ako poslanci a zástupcovia verejného záujmu v tomto zmysle musíme pristupovať k tomu, že je to veľmi lukratívny pozemok, ktorý má nejakú svoju hodnotu v historickom centre mesta. Prosím vás, akú má hodnotu? Nemá žiadnu, veď to je jedna tretina podzemku a všetko okolo je naše. Akú má hodnotu? Veď a keď má hodnotu pre to mesto, prečo sa tú jednu tretinu nestará? Prečo to nevyasfaltuje? Prečo je tam neporiadok? Akú má hodnotu? Myslím, prosím, že je tam brána, ktorá bráni v tomto. Brána tam nebráni. Tam sú služby, tam sú prevádzky služieb. Tam žiadna brána není, len na noc sa zatvára, pretože tam chodia špiniť, robiť výkaly v tom objekte, čo bolo bývalé sklenárstvo, čo potom vyreštituoval ten pán a mal to dva razy zaplatené. Ten pán Ďaďo, a dneska je to Meško, tam chodia špiniť, tam sa nachádzajú inečné strekačky, tak sa to na noc zatvára. Ale cez deň je tam otvorené, tam chodia ľudia, chodia tam na stravu. Všetko dookola je naše, ale na tých našich podzemokoch parkujú kade kto. My to môžeme ohradiť. Tie 2 metre, čo tam okolo tých budov je, no tak ako mi tu to môžete povedať, že je to lukratívny pozemok? Pre koho? No, a my sme to platili. A viete čo? Ja som to podpisoval, ja beriem mieru viny, ale som odovzdal majetok mojim vlastným rozumom, mojou odvahou, roznášali ma po novinách vtedy, že to kradnem. Kadiaké, dneska je to na Facebooku, kadiaké veci, ale vtedy sa to cez printové médiá takto torpédovali dobré veci a dobré myšlienky. A spomínali ste, že teda zaň platíte. Chcete teda tvrdíte, že daň z pozemkov ste platili aj za tento, za túto časť? Za tento sme neplatili. A prečo by sme platili za tento mestský, za tú jednu tretinu? Ale platíme 34 500 eur za iné pozemky, za iné nehnuteľnosti. A dávame prácu, už sme
Viete, čo sme z toho podniku urobili, mestského, z tej dobrej myšlienky? Vy ste nič nepochopili, pán Rácovský. My sme ten majetok presunuli neproduktívny, ale my sme do mesta. My sme z neho urobili produktívny podnik, za ktorý sme zaplatili 50 miliónov korún. Vlastnými rukami, vlastné know-how. Pána Baník, ale ja vám vyšetujúci nevyčítam nič, čo ste spravili s podnikom. Počúvajte, z 25 ľudí sa spravilo 460. 460 tam ľudí robilo pred krízou. Ja som na to hrdý aj s mojimi ľuďmi, že čo sa všetko stalo. A čo sme pre toto mesto urobili? Ukážte mi niektorú inú firmu v okolí, alebo z vás, ktorí ste pre toto mesto na jeho rozvoj prispeli toľkými zdrojmi a peniazmi. Pán Habaník, pri všetkej úcte, ja som vám v žiadnom prípade nehovoril o vašej firme a činnosti firmy ako také. No, bavíme sa tu o konkrétnej parcele. Ďakujem, tak vás poprosím, venujeme sa tomuto. Áno, venujeme sa, ja už viac hovoriť nebudem. No tak. Ja no.